narodeniny to boli naozaj parádne. Tortu vraj upiekol sám Kuko a poslal Drobčekovi. Na stole bola zmrzlina, okolo stola detí ako smetí. A všade smiech, dobrá nálada. Až kým slniečko nezačalo zapadať za Račianske kopce. Dovidenia a veľmi pekne ďakujeme. A ja ďakujem, kamaráti, že ste prišli. A ja ďakujem, kamaráti. Dovidenia, Ujo, Lubo. A ďakujeme za pozvanie. Ahoj, Drobček. Dovidenia, deti, dovidenia. A príďte zas. Tak, no čo, Drobček, aké boli narodeniny? Výborné. A čo keby som sa narodil ešte aspoň 3-krát? No, čo sa dá robiť, Drobček? Každý má narodeniny do roka len raz, vieš? Škoda. Dúfam, že na budúce poháriky po hosťoch poumývaš sám. Vieš čo, Drobček? Teraz aspoň poutieraj. No dobre. Cingy, lingy, cingy, lingy, takto zvonia konvalinky. Pozor, Drobček, pozor, aby sa tá muzika neskončila bubnovaním po chrbte. Cingy, lingy, takto zvonia konvalin. A máme po muzike? Aj po pohári. No, škoda ho. Škoda? Aká, prosím ťa, obyčajný pohár. Zajtra si kúpime nový a možno aj krajší. Tak, krajší. A čo keď rozbiješ aj ten? Tak si zase kúpime nový. A ešte krajší. A ešte krajší. No koľko len chceš? Veď pohárov je v sklenom kráľovstve pod skleným vrchom. No, ale to ti rozprávam iba preto, že máš rád rozprávky. Počkaj. Keby si bol veľký, vysvetlil by som ti, že pohárov je plný obchod so sklom a porcelánom. Drobček. Vezmem ťa tam, chceš? Vieš čo? Najprv práca, potom zábava. Jasné? Ľubko sa zaťal. Nepôjde vraj, kým všetky poháre nepoumýva a neodloží na miesto. Až keď stáli poháre ako vojaci v rade, zložil Ľubko zásteru a šlo sa. Obchod, v ktorom predávajú sklo a porcelán, našli Drobček s Ľubkom Poľáky. Neraz v ňom už kupovali hrnčeky na mlieko i vázičku na kvety. Teraz sa však Drobček hrnul rovno k pohárom a pohárikom. K sklenej muzike. Neodpustil si ju ani tu. Cingilingy, takto zvonia konvalinky, cingilingy. Prestaň, Drobček. Nestačili ti tie, čo si rozbil doma? Na veľa si dal muzikantsky naladený Drobček povedať. Hádam preto, lebo sa s ním Ľubko vážne rozhovoril o tom, že všetko, čo vytvorili citlivé ľudské ruky, zaslúži si obdivu a úctu. Aj sklo. Krásne a užitočné. A tak sa vychystali na výlet za 7 hôr a 7 dolín. Nie do skleného kráľovstva, za sklený vrch to nie. Sklené kráľovstvo, sklený vrch a sklené halušky sú naozaj iba v rozprávke. Ale to, čo našiel Drobček v Lednických rovniach, bolo ešte zaujímavejšie ako rozprávka. Keď sa u Drobčekov pečú koláče, a všetky mami na svete pečú dobré koláče, treba najskôr pripraviť múku, cukor, vajíčka. Nuže aj v sklárniach musia najskôr pripraviť všetko, čo patrí do skla. Sklársky piesok, sódu, potaš, dolomit,
Všeličo, z čoho by síce nebol dobrý koláč, ale je z toho sklo, ako sa patrí. Nevymiesi sa z toho cesto, ale sklársky kmeň. Tak sa volá základ budúceho skla. Podľa toho, čo všetko do neho dajú, môže byť sklo číre alebo sfarbené. Potom sa prísady spolu dobre premiešajú vo veľkom mixéri, no veď si len spomente, ako zmiešava mamička prísady do cesta. A keď je už všetko zmiešané, šup so sklárskym kmeňom do sklárskej pece. Teplo, horúco, horí! Takú hru sa hrávame v materskej škole, keď voľačo skryjeme v herni a kamarát to musí hľadať. Aj tu sa hráme na skrývačku. Budúce sklo sa nám skrylo do taviacej pece. Teda poviem ti, Drobček, je tu ale riadne teplo. Vidíš, zohrieva sa tu nielen sklo, ale aj ľudia, ktorí okolo pecí robia. Tam, kde ľudia pracujú radi a dobre, je veselo a zaujímavo. Drobčekov nožtiek hneď vycítil, že ľudia v sklárniach majú svoju prácu radi. Cítil sa medzi nimi ako rybka vo vode. Nazeral pod chvíľou tu i tam, aby ten sklársky fortiel odkúkal. Veď čože, z koľkých našich drobčekov môžu raz byť dobrí sklári? Ak sa vám, pravda, že sklárska robota zapáči. V našej peci myši pištia, v našej peci psík spí. No povedz to rýchlo. V našej myši peci pištia, v našej myši psí spí, ale ja to neviem. No vidíš, nepovieš. Kto by to povedal? Ako si to Drobček povedal, v našej peci myši pišti, ale tomu ani ja nerozumiem. Jazykolám nám teda nevyšiel, ale jedno ti poviem, Drobček, naisto. V tejto peci myši nepištia, v tejto peci psík nespí, v tejto peci je sklovina, teda tekuté sklo. Naozaj z tohoto bude pohár? Pamätáš sa, Drobček, ako sa ti darilo cez slamku fúkať mydlové bubliny? No pamätám. Boli krásne ako dúha a ľahučké ako páperie. Leteli a potom praskli. Škoda. Lenže fúkať sklenené bubliny je oveľa ťažšie. Pozri, ujovia sklári vynaložia oveľa väčšie úsilie ako ty, keď si fúkal cez slamku mydlové bubliny. A potom sklárska píšťala je oveľa ťažšia ako tá tvoja slamka. Ja som to vedel. Sklárstvo má s muzikou veľa spoločného. Vidíš? Sám hovoríš, že toto sa volá píšťala. A píšťala je určite aj hudobný nástroj. Tak si to spustíme nejakú veselú. Ale ktorú? Ujo Sklár, ktorúže máte najradšej? Mne sa páči, keď fúka do tej svojej muzikánskej píšťaly Felix Slováček. Tak fúkať neviem, ale môžem vám to zariadiť. Počúvajte. Ujo Felix Slováček má asi srdce ako sklári, otvorené pre krásu. Nože sa zahľadte a počúvajte, ako pekne ladí naše sklársko-muzikantské duo. Ako to tým dvom spolu pekne znie. Možno sa i vám bude zdať, že zo sklárskej píšťaly vychádza hudba a že Ujo Slováček vyfúkne už krásne, číre, sklené srdce, čašu alebo džbán.
bol koncert. Môžem to skúsiť na tej vašej píšťalke aj ja? Nech sa ti páči, Drobček, skús. Hej, ešte veľa mrkvičky musíš pliesť, pokiaľ z teba bude riadny sklár. A okrem toho, každej robote sa treba naučiť. Pozri, ja mám pari o čosi viac ako ty a predsa, no. Vieš čo, skúsim to, uvidíme. Čo? Drobček sa usmieval po podfúzi. Nech sa páči, keď sa to nepodarilo Drobčekovi, skúste Pavi. Drobček, sleduj ma! To som zvedavý, aké čudo vyfúkne Ľubko, hovoril si. No, pozri, ani mne sa to nepodarilo. Vieš, prečo sa ti to nepodarilo? Lebo si nemal pripravenú tú drevenú petničku. Ujo, ako sa to volá? Drobček, vieš, to nie je drevená petnička, to je drevená forma. Aha, Ľubko, skús to s tou drevenou formou. Ľubko vybehne v paneláku raz, dva pešo i na 8. poschodie. Ale toľko pary, aby dal tvar sklenej kvapke, veru nemá. Ach, Ľubko, nie si vo forme. Športovec, ktorý netrénuje, nemôže byť vo forme. Tak sa to hovorí však. No a sklár, ktorý nie je vyučený, tiež nemôže byť vo forme. 13 začarovaných komnát z rozprávky o sklenom vrchu a začarovanom zámku prešli Drobček s Ľubkom v kráľovstve skla. A v každej našli zaujímavých ľudí a zaujímavú prácu. No napríklad chladiacu pec. Počuli ste už také dačo, kamaráti? To ako keby som povedal teplá zmrzlina alebo suchá voda. A predsa je to pravda. Z našich pohárov sa za horúca piť nedá. Musia sa najskôr ochladiť, a to pekne pomaly, aby nepraskli. Aby si zvykli na takú teplotu, ako máme doma, kde tie poháre budeme používať. Takže sa v peci vlastne tiež kúri, ale potom sa postupne teplota znižuje. Vieš, Ľubko, poháre si musia zvyknúť na takú teplotu, aká je v izbe alebo v kuchyni, aby neprechladli. Áno, pretože doteraz stále žili od narodenia pri veľmi veľkej teplote. Spomínaš si? Horúca sklovina, fúkanie, všade sme sa riadne zapotili, však? A na čo si ešte musia poháre zvyknúť? Pozri. Aby bol pohár nielen krásny, ale aj užitočný, musí z neho najskôr kto si odstrániť zvyšné sklo. Tak ako keď kvet odpadne zo stopky, cez ktorú rástol. Okraje musia byť hladké, aby sme sa pri pití neporezali. Ešte čo si, Ľubko? Poháre si musia zvyknúť i na to, že ich rozbijajú. Iba tie, ktoré by neprešli záverečnou kontrolou. Pohár, Drobček, to ti je ako dobré slovo. Ako pekný úsmev. Musí byť čistý, nejaký kas. Počkajte! Ale ja tu nejaký kas nevidím. Je to pekný a dobrý pohár. My máme Drobčekovi nešlo a nešlo do hlavky, ako môže teta zbadať takú malilinkú chybičku, že ju nezbadal ani on. Musí mať veru, pomyslel si, oči ako jastrab. A tak pokúšal ďalej. Prečo tete nedá hrdosť vypustiť z rúk pohárik, čo len s najmenšou chybičkou? No, hanbil by som sa, to je pravda. Tak vidíš, človek má odovzdať iba takú prácu, za ktorú sa nemusí hanbiť. No dobre, ale takýchto pohárov je tu veľa. Nikto by nevedel, že práve tento pohár ste urobili vy. Možno by si mysleli, že teta
sa vedľa vás. Každý vie, že sú to poháre z Lednických hrobov, teda z našej fabriky. Ani za nič na svete by sme nechceli, aby si niekto o nás myslel, že nevieme robiť pekné a dobré sklo. Sklári z Lednických rovní sú na svoju robotu hrdí, veď ich sklo poznajú doma aj vo svete. Také dobré meno sa nedá získať za deň ani za rok. Na to treba poctivo pracovať dlhé roky. To, čo robili dávno ešte detkovia dnešných sklárov, zachovalo sa v Sklárskom múzeu, ktoré je v Kaštieli. Raz ho možno navštívite aj vy. V každom poriadnom zámku alebo kaštieli by mala spať šipková ruženka. No, a keďže sme sa už vybrali na výlet do skleneného kráľovstva, možno sa nám podarí nájsť spiacu krásavicu. Cingilingi, takto zvonia komvarinky. Cingilingi, zarecitoval Drobček zase i napriek Ľubkovmu protestu a varovaniu. To vo chvíli, keď sa blížili ku kaštieľu, čo stojí uprostred parku. A hneď aj dodal, že počuje znieť strieborné zvončeky. Možno, že to práve princ zobúdza spiacu ruženku. Vošli do kaštieľa, namiesto princeznej našli v ňom kráľovstvo krehkého a krásneho skla. Nad sklenými čašami stretli sa dobré sudičky, víly, lesné i lúčne, rusálky a motýle. Do vienka dal každý z nich čašiam kus krásy. Štíhlo stebiel lúčnych tráv, priezračnosť lesných studničiek, ľahkosť motýlých krídiel, jemnú hudbu pramienkov, teplo slnka na viniči, chladivý dotyk vln. Z každej rozprávky kúsok, z každej piesne tón. Aby jemné čaše rozdávali krásu ďalej, aby v ľudských rukách zazvonili radosťou. V každej, ako v popoluškinom oriešku, je ukrytá pieseň. V každej tlčie malé, neviditeľné sklené srdiečko. V každej nechal teplo a silu svojho dýchu človek.
Tu v Slovenskom sklárskom múzeu spí teraz svoj strieborný sníček veľa krásnych čaší, pohárov, karaf, ktoré voľakedy boli pre úžitok alebo pre potešenie. Nie všetky sa narodili v lednických rovniach. Pekné sklo robili aj v Utekáči, v Zlatne, Málinci, v Katarínskej hute. Ale ľudia z chalúpok sklenú krásu nemali. Iba malinké tabuľky skla v oblôčikoch. Riad mali drevený alebo hrnčiarsky. Sklo bývalo vzácne a drahé. Dnes už, ale veď to viete, sklený pohár nie je dajakou vzácnosťou. Aj tak si však Drobček poprezeral všetko, čo dokážu sklári zo skla vyčarovať. Napríklad takáto žehlička. Nezabudla ju tu víla, keď si hladila šaty na lesný bál. A v tejto fľaši istotne na jej dne ostala kvapka rozprávkovej živej vody. Drobček je parádnik, to vie každý, ale chodiť po svete v sklenej čižme, to už radšej na boso. Spiacu ruženku Drobček v kaštieli nenašiel. Pristavil sa však pri zlatej Zuzane. Je nežná, krásna. Vy ju nepoznáte? Súpravu čiaš, ozajstnú princeznú z rúk majstrov sklárov. Hoci nemá 100 rokov ako spiaca ruženka, chýr o jej kráse sa rozniesol po celom svete. Bola dokonca na jednej svetovej výstave. A kto ju uvidel, chcel ju mať. Kaštiel v lednických rovniach ani za čias princezien a kráľov nemal za svojimi múrmi toľko krásy. Vieš, hľadal som ruženku a našiel som Zuzanku. Tu sa stáva. A vieš, že ani nebanujem. Nič z návštevy lednických rovní Drobček neobanoval. A preto sa rád vrátil z minulosti zo Sklárskeho múzea k tetám a ujom, ktorí prebrali šikovnosť starých sklárskych majstrov a pridávajú k nej i vlastnú. K ich zmyslu pre krásu pripájajú svoju dnešnú predstavu peknoty, stavajú a budujú ďalej dobré meno lednických rovní. Sklo neozdobujú tak ako voľakedy, maľovaním a brúsením, ale aj celkom novými fígľami. Ešte stále im pomáha pri práci aj staručký, ale dômyselný deduško stroj, čo už oslávil vari 200 narodeniny. Vedia zdobiť sklo diaritom alebo inými modernými spôsobmi a možno ešte novšie a zaujímavejšie vymyslia tí, čo budú v sklárniach pracovať o niekoľko rokov. Možno aj vy, kamaráti. Pozrel si naše sklené kráľovstvo, Drobček? A nebolia ťa nohy? Nebolia, ujo riaditeľ. Všetko to bolo také zaujímavé, že sa mi kráčalo ľahúčko. Ako by som mal na nohách rozprávkové črievičky. Rozprávkové nemám, ale vezmi si na pamiatku o nás tieto sklené čižmičky. Ďakujem, ujo riaditeľ. No a ty si, Ľubko, nezakrývaj oči. Ja už viem, že sklo je krásne a vzácne. Aj keď to nie sú sklenené črievičky, ale iba obyčajný pohár. Už budem na každý pohárik dávať dobrý pozor. To som rád, Drobček, pretože teraz už vieš, že v každom sklenom výrobku je zadavený aj kus sklárskej hrdosti a... Aj kus sklárskeho srdca. Vieš,
My všetci máme svoju prácu veľmi radi. Vidíš, Drobček, vidíš. Vybrali sme sa hľadať sklenné kráľovstvo a našli sme kráľovstvo šťastia. Pretože šťastný môže byť iba ten, kto denne vkladá do svojej práce aj kus svojho srdca. Keď raz vezmete do rúk pohár čistej perlivej vody, spomente si pri osviežujúcom dúšku na teplo sklárskych pecí, ale najmä na sklárske srdcia, ktoré vám v krehkom jemnom posolstve poslali kus svojho tlkotu, svoj dých.